Čaute pančušky, moje meno je Alex a vítam vás u ďalšieho videa. Dneska z hry Agario ideme to znova hrať. Takže, odkaz pre Alexa Koriťáka, keď chceš hejtovať môj kanál, mne to je jedno. Tak ja tvoj kanál budem hejtovať. A potom si ma nepraj. Prepáčte, som nedával pozor. Tak som prehral. Však jak som blízko pri Wi-Fi, ja to serem. 3 prdele. Hej, nevylesím, co mi to je? Ne, návyšky chcem. Nemám žádný. Si nasrať. Je to možné? Je možné, že by daco tak pomaly šlo. Taký rejc tu dostávam, cimári. Proste 5-minútové video viac nie. Keď sa mi to sekne, nebudem mať konec, aj to vydám. To je jedno. Táňa. Zrobím ten mobil. Joj. Nás sme všetké zjedia. Jožiš. Ty liška jedna sprostá. Vyhodzím ju von oknom, tú lišku. No ide ty protým. Už veľmi.